A máme tu dobrú správu pre milovníkov kúpania v prírode. Rekreačné stredisko Zelená voda bolo ešte nedávno vyhľadávanou destináciou pre turistov nielen zo Slovenska, ale i zo zahraničia. Avšak posledné roky sa tu vo veľkom rozmohlo vodné rastlinstvo, ktoré bráni ľuďom v aktívnom odpočinku. To by sa však malo zmeniť od tohto leta. Rekreačné stredisko Zelená voda sa už dlhé roky trápi s nadmerným výskytom vodných rastlín. Mesto sa proti ním rozhodlo zakročiť, a to kúpou zariadenia na údržbu vodnej plochy. To zariadenie vyšlo z elektronickej súťaže. Mesto potom na základe protokolu nám to zverilo do správy a my sme prevádzkovateľ tohto zariadenia. Toto zariadenie stálo necelých 118 tisíc, čo vyšlo z elektronického trhoviska. Podmienkou pre prevádzku tohto zariadenia bolo vybaviť potrebné doklady, čiže technické služby už ako prevádzkovateľ si vybavovali doklady, to je obvodný úrad životného prostredia, okresný úrad a krajský úrad, čo sa týka používania tohto zariadenia na vodných hladinách, respektíve likvidácia týchto odpadov. Truxor momentálne obsluhujú dvaja pracovníci, ktorí na túto prácu boli zaškolení. Toto zariadenie kosí trávu, respektíve vodnú plochu do hĺbky 1,80 m. Následne po vyplavení tejto trávy tak sa s týmto zariadením aj vyhrabáva a následne odváža. Vodné rastliny sú následne využité do kompostov. Na základe rozhodnutia mesta sa v súčasnosti udržuje vodná plocha v okolí pláží. V prípade, že mesto rozhodne, že dá aj ďalšie plochy, tak sa pristupuje aj k tým. Technické služby mesta sa pri obsluhe stroja riadia prevádzkovým poriadkom. Keď už bude sezóna kúpania, tak toto zariadenie nemôže medzi plávajúcimi chodiť. Za ďalšie je tam riziko, že v prípade, že sa blíži búrka alebo také veci, tak to zariadenie musí ísť okamžite z vody von, pretože aby to nepriťahovalo blesky. Čiže je to aj z hľadiska ochrany toho zamestnanca, respektíve tej prevádzky. Zariadenie v prevádzke už niekoľko týždňov, čo sa odzrkadlilo i na veľkom množstve vyťahnutých vodných rastlín. Máme zmapované náhody, lesy vážime každé jedno vozidlo, ktoré odvážame. Bolo to v prevádzke, to zariadenie je 150 hodín. Teraz čakáme na druhú servisnú prehliadku. Kúpou stroja na údržbu vodnej plochy sa mesto snaží prinavrátiť zelenej vode jezašlú slávu, kedy tento rekreačný areál navštevovali počas letných mesiacov tisícky návštevníkov. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.